Milí diváci, volám sa Katarína Porubanová a som poslucháčkou SPEVu Vysokej školy muzických umení v Bratislave. V poslednej dobe sme mohli vidieť len spev vtáčikov, ako vidíte aj tu. A preto som veľmi rada, že vás môžem srdečne pozvať na koncert bez publika 28. apríla o 19. hodine v Slovenskej filharmónii. Tento koncert sa bude prenášať online, aby si ho môžete pozrieť v pohodlí svojich domovov na linku stream.filharmonia.sk. Na koncerte vystúpi Adam Nádler, Andrea Pietrová a ja a doprevádzať nás bude Jana Nadiuhas. Pripravili sme si pre vás zaujímavý program, ktorý je zložený z piesňovej literatúry zahraničných skladateľov a skladateľov slovenských, ako napríklad Tibor Andršovan, Frico Kafenda a Evgeni Iršaj. Všetci sa už na vás veľmi tešíme. Dovidenia! Träum bis an das Grab.